A ľudia, ja vás vítam pri našom ďalšom videu. Toto video bude o tom, lebo ja mám Instagram a ľudia mi písali, že nech im dám Facebook môj. Ako osobný nie, ale ako fanpage. Takže moja stránka, fanpage na Facebooku je ja youtuber. Ja to teraz ukážem tú stránku. Zatiaľ tam nič nie je, sa mi zdá. Nie to mám. Ja youtuber. Takže takto vyzerá tá stránka. Je tu len zatiaľ má fotka obrátená. Takže môžete sa pozrieť. Takto vyzerá tá stránka. Takto je názov. Ja youtuber, čo má sexy fotka. A ostatné tu už nič nie je, lebo ako nič tu zatiaľ nemám. Takže, ak si toto video pozrite, tak sa určite pozrite na moju fanpage stránku na Facebooku. Ja dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, nezabudnite dať like, po prípade odber. A ak sa vám toto video nepáčilo, tak si naserte. To bude zatiaľ všetko z tohto videa. Ja sa ponáhľam, opravne odchádzam a zatiaľ ahoj.